Dnes nás navštívili reštaurátori, ktorí nám tak trošku oklepkali čas kostola. No vďaka tomu zistíme, aká bola pôvodná fasáda a budeme môcť začať rekonštruovať. Tu môžete vidieť, že fasáda je naozaj v havarijnom stave a môže kedykoľvek kus nej na niekoho padnúť, takže si dávajte pozor, keď chodíte okolo. A prekvapivo toto nemuseli obíjať, pretože to samo opadalo ešte pred ich príchodom. Dokonca našli aj futbalovú loptu za jednou zo sôch. Ak niekomu patrí, tak sa ozvite, možno vám ju ešte vrátime. Tu nám pán reštaurátor vysvetľuje, že nenašli žiadnu pôvodnú mietku, pretože pri oprave fasády niekedy medzi 50 až 70 rokmi museli pravdepodobne pôvodnú mietku obiť až na Murivo a následne natiahli túto dnešnú, ktorú tu máme. Sochy sú taktiež vo veľmi zlom stave a niekto dokonca do nich pravdepodobne strieľal zo vzduchovky. Našeho pána žeriavníka som zobrala aj na chorus a pritom som zistila, že sa tam nachádza nejaké zamurované okno, ktoré z druhej strany fasády nebolo vôbec vidieť, takže páni reštaurátori začali opäť škrapkať. Napriek tomu, že tieto tzv. Škrapkanice na fasáde môžu niekoho na prvý pohľad pobúriť, páni, ktorí ich robili, si myslím, že odvedli naozaj odbornú prácu a dokonca si po sebe aj upratali. Tak ahojte a dúfam, že sa už čoskoro vidíme pri oprave fasády.